Keď si spomínala, že Angličania, Velšania, averzia, no, naozaj je tam. Averzia, ja, dlhostáročná. Sú celé zoznamy, čo povedali Angličania na Velšanov a Velšania na Angličanov, takže ja vyberiem len také, čo sa mi naozaj veľmi páčia. Angličania o Velšanoch hovoria, že majú veľmi ponurý spôsob života, v ktorom majú len dve kratochvíle. Rugby a milostné pletky s ovcami. A zase Velšania na Angličanov hovoria, že na Angličanoch je to najodpudzujúcejšie ich jedlo, ak neberieme do úvahy anglické ženy. Majú sa radi. Majú sa radi.